Počkaj. No. Takže zmena. Teraz na Maťovom Minecrafte. Ideme do vzduchu. Nevieme prečo, ale asi do skríše. Viete čo? Ideme ešte vyššie. Ostatní sú noví. Jaká voda? Čo sa nejdeš nabiť? Povedz. Wow! Spadli sme. Oh. Wow! Kde ideme teraz? Neviem. Tak kde áno. Neviem kde. Jezu. Ideme do môjho domčeku. A kde je tam môj domček? Tu no. Wow. Vidíte, ako to bude. To je také kúpalisko na hovno. No presne si uhádol. To sú čarodejské dvere. Do nich vôjdete. Netrafili ich, treba ísť vyššie. Budete sa trápiť, keď do nich vôjdete. Vyššie a počkaj. Bola sa nedá rozbiť. Skúsiš vyššej. Asi sa mi nedá vojsť do domu. Musí rozbiť potom kachličky. Ja nepôjdem. Hej, že Mačko, kachličky treba ti rozbiť. Tak. Ostatné sú kachličky rozbil. A môže ísť. Kde spadnem? Nespadnem. Musím sa prejsť, aké má kocky. Počkajte. Poďte ma fajnové. Miluje Žianku. A teraz skočíte z vodu. Chod do vody, skoč. Skočíme. Do vody. Cez stenu, cez vodovú stenu. Dovidenia. Ešte dáčo? Keď chcete, môžem vám ponúknuť.